Pokladní lidi, já to v hore či dole? Nejde pokladní. Kdo to už odratává? 25, 24, 23. Hore je. Bude ke u an, dobu, abo, ke, če, jen. Na vlám. Je to na vrchu? No. Pak je dobno, tuto je, pak je dobno. Mamo, stačí? No, vytlačím, dobre. Windows, teraz ako keby sa naštartovalo. Editka, pojďte sem do tej pokladne. Editka, dá zeleno signál. A teraz je zás modrá obrazovka Intel. Intel, ich zás to zmizlo. Vidíš, z matka, to vôbec nemá. Tuto, do tej koli, do tej koli. Ej, to tu rozne z operátorom. Jaj, no dobre. Je ľudí, takže... Zásme, ja neviem, že si ide kvora. Čo Ješko? A či Mirko? Ja som už vypla. Znova, no počkajte ho znova.